No, som tu tretíkrát za sebou, čiže tretí rok ideme po sebe, ale úpravy sme robili viac menej len ako keby, ja by som to nazval takou údržbou, žiadne výkonnostné ani nejaké špeciálne veci sme nerobili. Takže to, čo sme urobili, sú nejaké ložiska, náboje a podobné veci. S dosiahnutými časmi v tých dvoch tréningoch spokojnosť? Zatiaľ určite idem lepšie ako minulý rok, ale minulý rok som to nešiel moc dobre, takže som len nejakú sekundičku za svojím najlepším časom zatiaľ, takže super na to, že prvé dve jazdy sezóny.
Určite dobre, strašne ma teší konkurencia, že sme otvorili majstrak pre českých jazdcov, čo nám všetkým prospeje, čiže nie som prvý, som druhý, čo je aj tak fantastické, ale hlavne ma teší, že som sa zlepšil o 2,4 sekundy oproti svojmu času, čo ma naozaj teší.